Takže čaute, vítam vás v tomto videu, točím na novom serveri, to je 20 slotový, volá sa nejak Survival Craft alebo jak, počkajte, znižíme zvuky. Tak, čiže v tomto videu, no to bolo trošku krátke predstavenie, vám ukážem, aké vecičky robím. Čiže začiatok v tomto serveri boli 12 dia, nejaké tieto vecičky. A tu nás si spravím nejaké mestečko, aby som tu mal domček. Čiže ja to tu vyhladím trošku a zberáme aspoň drevo. Čiže budeme stavať dom, ale neviem z akých surovín. Možno, že si pozriem na nete, alebo čo ja viem, čo len tak. Akože, neskôr mi pripomente do komentárov, že či mám stavať hrad, alebo niečo také. No, čiže. Jaj. Sorry za môj... Jaj. Dobre, to vystrihneme. Dobre, takže... Ešte niečo by som povedal. U mňa je Šofík. Čiže, čau Šofík. Čau, zdravím všetkých siďákov. No čiže, máme tu vzácneho hostia. No a rozmýšľam, čo budeme robiť. A ty mi tu nefekaj. No čiže. Tak som mal na obed palačinky. Hej, no a mne si neponúkol, no ty si sviňa. No takže, spravíme si furnace. No vlastne pec. No, neviem jak vy, ale ja to mám slovensky, čiže si premeníme jazyk, ak vám to vadí. To lepšie angličtina. OK. No čiže šupneme, hej, dáme tam apple. No nie, vážne. Dáme tam iron. A radšej dáme normálne drevko, lebo toto je lepšie tak. Takže šup. Potrebujeme... A videl si tú novú funkciu v Minecrafte? Čo? Tú novú funkciu rozkladám, počkaj, teraz ja ovládam, vám to ukážem. Niektorí ste si to nevšimli, keď napríklad si prekraftíte, čo ja viem, polku dreva sa tu prekraftím. Ja to viem. A podržíte shift a takto vám to rozkúskuje. A teraz ako kliknete a všetko môžete pozbierať. No aj to som už počul, no. No No teraz čiže, asi vy. toto si spravíme, tieto štíkačky, nožničky. Shares. No čiže, vidíte, tak toto je lepšie. Aspoň budeme mať listie. No už sa teším, jak tu bude mať nejaký taký domček. Pozna. No čiže, kopeme ďalej. To je dosť malo. No čiže, neviem. Môžu robiť plot z listia, ako ja som si vedel asi. Neviem, že či to nestopneme a rozbúrdam to, alebo bude to tak fungovať, dáme hudbu a rýchlíme to. Možno. A môže to nechať zatiaľ na mečku, nie je to no. Však čo? Máme času. Aspoň dúfam. A možno v ďalšom dieli už to ja budem hrať aj so Sidym, ale to ja budem doma, neho babky. Moja babka býva asi ulicu od neho. Hej, jeho. Perfekt. No, asi Ako moja ste babka. si všimli, ja mám notebook a som rád. Pozrite sa, mám 16 fps a mi to ide perfektne. No tak keď zober tak, že mne to ide 30 fps v pohode, a keď nenatáčam to 80. Ty máš komp, ja mám notebook. Ja mám notebook. Jo? Hej. A to musel 900 ečok. No, táto nie notebook, ale ultrabook boha. No dobré, ale sme ho kúpili 2009, vtedy to bol najlepší notebook. No čiže, ten iron sa mi už určite vypalil, áno, to si odložíme. Pú, tu je listie. Tu je kopu listia.
blbosti. Šup, šup. Cobblestone budeme musieť ťažiť viac. Toto dáme tiež rozpaliť. Prasiatko, čo sme zabili. A teraz toto trošku schladíme. Prosím, plyny nechaj sebe. Táto bude kopaná. Rozmýšľam, že si spravím dialopatu a enchantujem ľahko na ten jeden level, čo mám. Takže to jeden alebo dve levely. Alebo ešte vám môžem ukázať jednu divú vecičku. Dáme spawn. A pozrite sa, čo tu vymysleli. Normálne, že sa môžete naexpiť zombikmi. To je duchový, ale to ide. Najmä to zrobiť. A to máš jedno. Na to mám ten meč. Tu je aj Zeus. OK, čiže ešte do tých 5 levelov. Ahoj. Pozdrav do videa. Pozdrav. Diváko. OK, čiže malý, veľký, no, takže malý. Šupneme si to tam. Aspoň ten efficiency, no, sa dalo čakať. Smite. To, čo je ten smite vlastne? Neviem, ale šápem si ostrosť, smite je neviem. Že by odrazené? Božno. Nie, kneknúť back. Neviem teraz, potom. No, to neriešime. Ideme home. Ups. No, a sme tu. Čiže, trošku lagy a už ide dobre. No, čiže. Zeus sa na tebe chce portnúť. Rotom flesh. To si necháme. No, čo by si potreboval chlapec? Zeus sa veková zdraví. C. Díky. Ďakujeme. No, ešte to není to. No, vlastne toto je tvoje prvé video, takže. Takže to neriešime. On má full dia. No to je láskavý, keby nehodal. No ešte tieto dva bloky. Postavíme tu nejaký House of Parliament. Neviem, som si našiel také vlastné. A Fica tam nepustíme. Jasne. House of Parliament. Že Fico žiadne povolenie, nemá povolenie na vstup. Don't have permission. A toto postavíme. You don't have movement tradition in this area. Hej. Dobre, no a ešte toto tu zarovnáme. To máš aj jaskyňu. No a Sú to aj warp doly. To budeme prepojené. Ten somar odišiel. Ten somar odišiel. Pardon, čiže to je... Si zabil bratný. Keď ho poznáte, to je náš obľúbený kyslík! Alebo Zeus. Jeho cenu bude možno v popise, nie? Možno, ale... Ak tu CD nezabudne. Jasne. Odpredávajte mne. A ty už tie plyny nechaj na pokoji, plyny. Dobre, takže birch wood to dáme sem a dáme sem. To si vezmeme, toto si vezmeme. Šalený. Vidíte, tento chlapec neudrží plyny v sebe ani 5 minút pomaly. Šalený. Ale kúkaj, jak to má rôzne oak, birch, alebo jaká oak. Toto bude zivé oranie. Tu je kyšelák. Kyslík! On má také cool meno, na to sa nikdy nedá zabudnúť. No takže tu nám bude jeden stĺp, no to je malé. Tak, nebudeme šajnovať nič. 3, 4. Tak aby nezobralo HP. No a šmykneme tu toto drevo oak. Takže tak. Sprejme. No prosím, nezývaj ho. No takže sprejme to takto. On stratil svoj dom, kyslík zabil. Môžem si tu set home, lebo môj dom som stratil. Nie. Takže
Toto nie. Ako viete, ja, ok. Ale mne to nevadí. Nie ty socka! Začnem zase kyslíkovať. Šesť, 7, 8, 9, 10. Na koľko blokov to dáme? Adam si dohnojil. WTF? Tak. No, skoro presne nám to vyšlo. Auč. No, čiže ešte to posunieme tak. No, to bude ten stĺpik. Dobre, dále. Nie, čo zavádzaš? OK, aj ty máš problém. No dobre, no, ty si to chcel. Šup. Čo ten strom? Mi zavádza súverne, musím zrušiť stamať. Nemá rešpekt. Niekto získa. Aspoň dúfam. Dúfam, že ti to stačilo, stromčeku. No, nehej. Dobre, no, takže dokončíme to. Joj, to blbosť. Tá blbosť. Opravujem sa, nie tú blbosť. No, takže tu našu... Dúfam, že nám vyjde to drevo. Strechu spravíme neskôr. To bude asi mimo natáčanie, lebo už... Alebo v druhom dieli, ne? Alebo v druhom dieli, boh zná. Možno, že druhý diel hneď natočíme. Uvidím, aký čas bude. Ops. No nemusíme dneska, he? Uvidím, jak hovorím. Uvidím, jak vyjde čas. Možno, že ho natočím dneska a vydám neskôr, boh zná. Lebo túto CDU sa nechce veľmi renderovať. Aj minule, keď mal svoj starý kanál, na ktorý zabudol heslo, tam som moc nechcel renderovať. Čiže aj mnohí ľudia mali so mnou problém, že som trápny a také blbosti. A to neriešim. Keď majú problém... Proste závisť. Jo. No nech skúsia oni natáčať. Uvidíme, že či nebude sa im nikto vysmievať zo spolužiakov. Napríklad taký Kubo. Poznáš Kuba Gaňa, ne? No, hej. No. A on bol najúštejší. No dobre, no, toto je mimo veci. Čiže skôr asi nemám. Takže to spravíme neskôr. OK. Čo tam dám? Liste? No dobre, no, tak asi tohto dielu je koniec. A dokončíme to neskôr. Čiže ja sa s vami lúčim a majte sa zatiaľ. Čavelos, adios. Čaute a popríklad čeknite môj kanál, ktorý bude v popise videa. Čus. Čus.